Ty musíš zlyhať za účelom toho, aby si sa niekde dostal, takže sa priprav na to, že budeš zlyhávať. Nepríde to len tak jednoducho. Aj ľudia sa ti budú vysmievať a ty proste musíš ignorovať. Ty sa musíš iba zafokusovať na ten tvoj cieľ, kde sa chceš dostať. Nemôžeš hovoriť, že chcem niečo. Musíš hovoriť, že to mám, lebo čas je že relatívny. Musíš povedať, že ja som milionár. Presne tak. A musíš to uveriť. Nič nedokážeš, radšej by si sa mal učiť, hovorili mi to učitelia, čo pracujú za minimálny vlastne plat. Áno. A teraz mám ich ročnú výplatu na ruke. Jedna vec je si stanovať cieľ, ale ty keď si stanovuješ cieľ, ty ani nevieš, akú emóciu si stanovuješ. Musíš to proste predstaviť, že už to máš. Ale musíš aj robiť veci na to, aby si to dostal. Presne Nemôžeš tak. hovoriť iba, že mám a Ale nerobíš na to kroky. Nemám rád, keď ľudia, čo nemajú peniaze, Hovoria, že peniaze nie sú že šťastie. peniaze nie sú šťastie a že je to najhoršia vec, ktorá vás môže postihnúť iba kvôli tomu, že sa obraňujú, prečo sú vlastne chudobní. Takže vítam ťa pri ďalšom dieli nášho Grindcastu. Dneska sa tu s chalami budeme rozprávať niečo o mindsete, pretože veľa z vás sa to pýtalo aj na našom Grindset Instagrame, aj v našich osobných DMs, že toto by ste chceli vidieť od nás, aby sme o tom debatovali, takže Poďme na to. sa na to pustiť. Začal by som s tým, že nemôžeš hovoriť, že chcem niečo. Musíš hovoriť, že to mám, lebo čas je že relatívny. Hej? Že keď si pozrieš na fyziku, keď sa začne zaberať viac kvantovou fyzikou, tak čas neexistuje. To my sme si len vytvorili na to, že minulosť, prítomnosť, budúcnosť je proste len jedna časová linka. Nie sú, že tri. Preto je len, že je tá energia. A ty keď si tú energiu povieš, že mám to, tak to je jedno, že či to budeš mať v budúcnosti, minulosti, len my sme si to takto rozložili. Musíš to proste predstaviť, že už to máš. Ale musíš aj robiť veci na to, aby si to dostal. Presne Nemôžeš tak. hovoriť iba, že mám a Ale nerobíš na to kroky. Lebo Ja si vždycky poviem, že budem to mať na 100% a dám si aj nejaký stanovený časový Jasné. limit, kedy to chcem splniť, aby ma to pušovalo makať. Ale niektorí ľudia, kebyže si povedia, že mám to, tak niektorí ľudia by to hovorili celý život, že mám to. A keď to hovorí veľa ľudí. Lebo veľa ľudí nespraví tie kroky, že nerozrobí si to na tie menšie steps. Väčšina. No 99%, preto veľa ľudí, ktorí začne, tak to aj nedosiahne. Áno. Hej, lebo poznáme aj takých kamošov, čo hovoria, že no ja budem milionár, no či ja už som milionár v krypte za chvíľku a vždy čakajú na lepší market a nikdy sa vlastne nestane ten lepší market a iba rozprávajú, ale nič nespravia preto, aby sa stali tými milionármi v krypte, takže... No ja skôr poznám viac takých ľudí, ktorí hovoria, že budem. Nie, že už akože sú, to je tiež chápeš, pravda. že vlastne zle to hovoria. Musím povedať, že ja som milionár. Presne tak. A musíš to uveriť. Jedna vec je si to povedať a druhá vec je to uveriť, že plne, lebo veľa ľudí to len povie len tak do prázdna, ale v tomu reálne, že neverí, že ja budem milionár, ale nebudeš, keď v tom neuveríš. Nie. Väčšina ľudí, musíte si to manifestovať a musí to byť jediná vec, ktorú naozaj chcete a musíte si to predstavovať, vizualizovať si to, pretože je to extrémne reálna vec, manifestácia. Chalani, vy manifestujete alebo vizualizujete si veci? Každý deň, každú sekundu, každú minútu môjho života. Presne tak. A akým štýlom to robíte? Lebo ja to napríklad robím tak, že každý deň mám, povedzme, že meditáciu, lomeno vizualizáciu, kedy na 15 minút sa zavriem, vypnem všetky distractions a som sám so sebou a vizualizujem si tie veci, manifestujem si tie veci. Taktiež každé ráno si píšem, že čo chcem dosiahnuť. Začnem tým, že najväčšia vibrácia je vďačnosti, takže každý deň si napíšem 5 vecí, za ktoré som vďačný. Potom postupujem, aké veci chcem dosiahnuť, takže píšem si, že mám toto, mám tamto. A napíšem si taktiež aj plány, ako tie veci dosiahnem ten daný deň. To je moja verzia. Ako to robíte vy? Ja som to vždycky robil tak. Napríklad, keď som začínal s biznisom pred 3 rokmi, tak môj cieľ bol taký, že chcem si proste kúpiť nejaké značkové oblečenia a tak ďalej, asi ako každý. A proste vizualizoval som si, že OK, keď zarobím peniaze, napríklad mal som vtedy pokazený herný počítač a chcel som na ňom aj pracovať, tak som si povedal, že zarobím peniaze, kúpim si tento herný počítač. To som splnil. Potom sa to posúvalo na nejaké oblečenie, bla bla bla. A potom som si povedal, že proste v 18-ke si kúpim M3. Teraz ju mám. Takže musíš si to manifestovať a musíš si presne povedať, čo chceš. A ak si určíš ten presný cieľ tej veci, čo chceš, tak sa ti to v živote splní. Len musíš preto spraviť tie určité kroky, ktoré musíš proste spraviť za účelom toho, aby si sa tam dostal. A využil si k tomu aj nejaké vision boards, lebo vieš, keď to máš akože bližšie k sebe, že povedzme, že si zavesil niekde tú fotku, alebo mal si to niekde na pozadí,
že vidíš to každý deň a si to lepšie priťahuješ. Použil si aj túto techniku, alebo to nie? Ja som zvykol aj s autami robiť, že som vždycky pozeral, keď som si odpracoval, alebo pri robote kľudne aj, lebo teraz mám 3 monitory, vždycky keď si niečo manifestujem, tak si zapnem niečo pri robote na jeden monitor a sledujem tam napríklad auto ďalšie, ktoré chcem a manifestujem si, že už ho mám proste, že budem ho mať. No tak napríklad, ak ty si spomínal, že to zapisuješ na papier, tak ja si to nezapisujem na papier, lebo sa to až tak nepáči, ale zapisujem si to do telefónu. Ale tie dlhodobé ciele si napíšem na papier. Ja napríklad na tento rok mám nejaké určené ciele, tak už som ich splnil, takže si napíšem ďalšie. Ale tie krátkodobé, napríklad na tento týždeň som začal, že si to napíšem do telefónu, dám si to na tapetu a musím to všetko splniť, lebo väčšinou keď my sme s Filipom začínali, alebo aj to stále robíme, že nemáme žiadne plány, ideme tak freestyleovo, že niekedy to je ťažké s tebou dohodnúť nejaký plán, lebo proste nevieme, čo vtedy bude. Či nevieme nejaký trend v krypte, aby sme ich mohli pekne chytať tie exis a tak ďalej, takže teraz som začal sa oddelovať od toho hektického života, dá sa povedať, a viac si to plánovať, aby som viac vecí stihol, lebo fakt, keď nemáš tie veci naplánované, tak strašne veľa času vieš iba stratiť s tým, že rozmýšľaš, čo teraz budem robiť, čo mám v ten deň robiť. Takže je to veľmi dobré, keď to všetko napíšeš na telefón alebo na papier, to je každého iného preferencia. Túto istú vec som začal aplikovať aj ja v poslednej dobe a zistil som, že mi to extrémne pomáha, kedy každú nedeľu si spíšem, povedzme hodinku mi to trvá, naplánujem si ten týždeň, lebo keď si tie veci nenaplánujete sami, tak vám tie veci naplánujú ostatní, kedy vám napíšu, že môžeš ísť tedy von, môžeš robiť hento. Ale ty, keď máš daný plán a máš to takto rozčlenené, lebo podstatné je si určiť cieľ a ten cieľ si rozpracovať na mesačné goals, na týždenné goals, na denné goals a potom už viete, aké kroky musíte spraviť na to, aby ste to dostali. A toto som začal aplikovať a ešte ďalej som si to akože rozčlenil v dňoch, že vlastne využívam, že nazval som si to hlboká práca, kedy do 12. Mám vypnutý mobil, alebo kvázi mám letový režim, kedy nejakým spôsobom nie som na sociálnych sieťach a nikto ma neotravuje, kedy mám zapnuté iba WhatsApp, kedy že v tej hodine pracujem, takže iba pracovné veci riešim, ale také, že kamaráti píšu a tak, alebo rôzne distractions mám vypnuté. Potom mám spravenú pod kategóriu, že rutiny. Vlastne každý deň ideš cvičiť, tak máš že automaticky danú rutinu. Ideš meditovať, ideš vizualizovať, máš na to rutinu. A takto, keď si to spravíš, tak máš už presne ten plán. Takisto mám vyhradený čas aj na čas s priateľmi, s priateľkou, s kamarátmi a keď si to takto spravíš, vieš presne čo ako a nezamýšľaš sa a neprokrastinuješ, že a vlastne čo idem teraz robiť. Hej. Ale už vieš, pozrieš sa do kalendára, ja to robím v Apple kalendári, každý má akože svoju metódu a idem. Ja to nerobím do takéto hĺbky, ale asi začnem. Ty si čo myslíš, Filip? Ty si tak mať... Tak je to veľmi náročné si to takto naplánovať, pokiaľ robíš trading, pretože keď je nejaká meta, nejaký trend daného coinu v noci a musíš byť celú noc hore, tak potom je ti veľmi ťažké dodržať ten, kebyže si to plánuješ na ten ďalší deň dodržať ten plán, vzhľadom na to, že máš asi nulový spánok za tú noc, takže musíš to nejak dospať. Ja hovorím, že keď proste som nevyspatý, tak sa nebudem púšťať do žiadnych nejakých náročných vecí, pretože keď niečo robím, tak to chcem spraviť na 100%. Čiže je to veľmi ťažké pre nás so Stefanom si spraviť takýto plán a ja to ani nemám rád, keď sa mám s niekým dohodnúť a on že dobre, tak naplánujeme to o 2 týždne v stredu o 4, lebo ja sám viem, že proste s najväčšou pravdepodobnosťou to nevyjde, pretože nám do toho niečo vojde. Áno, presne tak. Ja to už viem z osobnej skúsenosti, že aj keď sa s chalami mám dohodnúť, že ideme natáčať podcast, tak väčšinou nám to nevidie, jak sme chceli. Áno, tak lebo tam z tej strany musíme sa starať o grindset, musíme sa starať o to, aby sme sledovali tie coiny, o nejaký náš osobný biznis v krypte, naša firma a teraz po novom tu budú podcasty, ak si bude chcieť niekto aj prenajať štúdio, tak to je ďalšia starosť navyše. Čiže musíme sa naučiť nejak začať plánovať aj popri tom krypte. Presne tak a takisto aj tie live streamy, čo budeme robiť, tak tiež oni nebudú nejak systematicky dané, že každý týždeň ich budeme robiť v stredu, ale proste keď príde niečo akutné, nejaká nová správa, že Trumpa zase postrelili, tak hneď spravíme livestream a hneď to budeme vlastne vysvetľovať, že čo sa deje, ako to ovplyvnilo krypto a tak ďalej. Takže to je ďalšia vec, prečo nemôžeme byť tak plánovo založení. A to je ďalšia vec, na ktorú sme teraz napojili, že treba byť adaptabilný aj v tom biznise. Presne tak. Plány sú jedna vec, človek si to môže naplánovať, ale život mieni iným spôsobom. Preto toto beriem ako povedzme orientačnú vec, aby som nebol stratený na tej ceste. Ale akože nie vždycky to dodržím, aby sme sa neboli tým, že striktne idem, že toto robím vtedy, toto robím vtedy, ale adaptujem sa, že môžem to posúvať a takto. Len je to akože pre mňa taký nejaký orientačný bod,
ktorými sa snažím akože orientovať. Áno, to je dobré. Potom sa to vlastne bude modifikovať. Alebo Presne tak, že akože ja to ďalej. modifikujem počas dňa, prekladám tie veci, lebo niektoré veci ti trvajú dlhšie. Ty dáš si nejaký odhad, ale potom sa ti niečo skomplikuje, alebo príde nejaká, jak napríklad s Trumpom vec, že musíš nejaké veci riešiť. Takže človek nikdy nevie, ale aspoň už má, že nejakú tú víziu, čo má spraviť. Jasné. Ako keď ideš bez hlavo. Tak vždycky každý plán nevyjde presne podľa tvojich predstav a tak to je aj u nás, že napríklad Elon Musk dá tweetne nejaký coin a musíš ho rýchlo chytiť, naskočiť do ňoho včas pred retailom a tak ďalej a povedzme, že máš o 10 minút istočiť podcast, tak samozrejme, že je pre teba výhodnejšie, keď zostaneš doma a budeš pri počítači a budeš sledovať všetky tie coiny, čo sa launchujú a tak ďalej, pretože je to pre mňa výhodnejšie, čo sa týka môjho zisku a môjho zárobku, pretože podcast mi nezarobí toľko peňazí, ako keď chytím nejaký dobrý coin a trafím na ňom 100x. To hovorím iba čisto príklad. Hej. Že musí si človek vedieť určiť priority podľa toho, čo je pre neho výhodnejšie. Tu prichádzame k ďalšej veľké veci, že neexistuje akože výhovorka, že nemám čas, lebo každý máme rovnaký čas. Aj tí najväčší CEOs majú rovnaký čas ako my a prečo stíhajú viac ako my a sú produktívni? No lebo majú tie priority. Ale po väčšine to není ani o tých prioritách, je to o tom, že niektorí ľudia sú časovo neefektívni a aj keď pracujú a makajú na sebe, tak ja sa na nich iba tak pozriem, že dneska som ten človek povie, že dneska som pracoval 10 hodín, ja sa na neho iba tak pozriem, že OK, a čo si spravil za tých 10 hodín? Spravil niečo, čo ja zaplatím nejakému Indovi $20 a spraví mi to za hodinku a všetko je to hotové. Čiže musíš hospodariť so svojím časom múdro a nemôžeš len tak obetovať svoj čas nejakej činnosti, ktorú vieš za pár eur si od niekoho kúpiť a ten ti to spraví rýchlejšie a ešte možno aj lepšie. Tu sme zase prišli akože efektivite času. Tak. A takisto ja mám tiež napríklad taký príklad, že mám 2 kamarátov, čo boli v Grindcete, majú také isté finančné pomery. No a také isté finančné pomery, aj toľko isto času majú, aj tým istým veciam sa venujú, obidva majú frajerky, ale jeden proste si jeden si proste nájde čas na ten Grindset, aby sa naučil tie lekcie a venuje sa tomu kryptu a druhý iba proste čaká na signály a tak ďalej a je taký komfortný, že moc sa mu tam nechce a hovorí, že ja nemám čas, lebo musím toto a toto a pritom obidvaja majú toľko isto času, len jeden, pre ňoho je priorita radšej teraz zamakať poriadne na tom Grindsete, na tom krypte, na to, aby potom neskôr nemusel chodiť na brigádach a tam nemusel strácať čas a môže si pekne zarobiť flipovaním coinov a ten druhý kamoš sa iba vyhovára a potom sa bude v budúcnosti sťažovať, že ale ja musím pracovať a potom už nebude mať vôbec čas, lebo fakt bude musieť pracovať. Tuto môžem nadviazať na moje vlastne plánovanie, čo mi teraz Stefan vlastne spomenul do hlavy je, že ja nemám také krátkodobé plánovanie, ale ja mám skôr takéto dlhodobé, že rozmýšľam nad tým, čo bude s mojím životom aj o pár rokov, čiže preto si radšej naplánujem veci tak do budúcna. Áno. A niektorí ľudia nad tým vôbec nerozmýšľajú. Niektorí ľudia žijú tak, že OK, teraz mám 18 rokov, bývam u rodičov, nemám žiadne účty, mám sa dobre, jedine čo robím, chodím do školy a nemyslí vôbec nad tým, že keď dokončí školu, čo bude ďalej, keď už jeho rodičia nebudú zvládať živiť ho, čo bude ďalej. Takže to je plánovanie do budúcna, že musíš tak vidieť do budúcna, že čo chceš robiť a začať s niečím a predvídať. Tak musíš vidieť tú bigger picture, lebo nemôžeš byť akože takto úzkodobo. Aj keď musíš mať nejaký ten fokus, ale musíš sa pozrieť na to z väčšej perspektívy, lebo keď sa pozeráš iba povedzme na mesiac, tak potom už nevieš sa ani adaptovať do budúcna. Pre tých všetci, čo bývajú s rodičmi, ale proste pre mladých poslucháčov, tak vy si musíte uvedomiť, akú máte výhodu, že ešte môžete žiť s rodičmi, nemáte deti, nemusíte chodiť do práce a máte toľkoto času, nemáte žiadne náklady, takže vy môžete riskovať, vy môžete sa vzdelávať a teraz je ten čas, keď sa musíte zlepšovať, musíte byť to najlepšie ja, na to, aby ste v budúcnosti, keď už budete mať tieto povinnosti, budete mať deti, budete musieť chodiť niekam do práce, alebo už ste sa vybudovali tak, že nemusíte chodiť do práce a môžete už byť retardnutí, tak teraz vlastne musíte všetko to robiť, aby ste potom nemuseli stresovať, lebo poznám veľa ľudí, čo tiež by chceli strašne sa venovať krypto a tak ďalej, lenže fakt nemajú ten čas, lebo majú deti, lebo majú strašne veľa práce a tak ďalej, že si zle na začiatku stanovili ciele, nerozmýšľali nad tým, že keď už budem mať 30, tak asi nemôžem bývať s rodičmi a proste teraz to ľutujú, že proste nemakali, keď boli mladší. Zlý gameplan, no. Proste si to nenaplánovali do budúcnosti.
Ale akože môžeš aj plánovať, ale vieš, môže sa ti nejaká prihodiť vec, že ti nájdu nejaké zdravotné ťažkosti alebo tak nejak, že to je zase druhá vec, že akože nemôžeme odsudzovať takýchto ľudí, ale... To je niečo, čo je v poriadku absolútne a taká vec sa nedá ovplyvniť, ale rozprávame sa o veciach, ktoré sa dajú ovplyvniť. A to, že chodíš na parties, tak ja nehovorím, že je to najhoršia vec na svete, ale proste, keď máš 18 rokov, bývaš u rodičov, alebo aj menej ako 18 chodíš na parties, tak tvoja priorita by nemala byť, že chodiť na party, lebo som mladý. Práve to, že si mladý, nemáš žiadne starosti, tak to je presne ten najlepší čas, kedy môžeš začať robiť biznis, pretože zlyha ti biznis, tak začneš ďalší. Ale keď máš rodinu s deťmi, tak ty nemôžeš moc riskovať. Presne tak. Ja som sa aj teraz tak pozastavil, že vlastne prečo ľudia berú návykové látky a tak. A ja si myslím, že je to po väčšine skrz toho, alebo nadmerné množstvo myslím, že akože nie, že keď si len tak dáš, že útek z reality, že nejsi spokojný so sebou a ty práve v tom momente nemôžeš začať brať tie omamné látky a tieto veci, ale musíš začať makať, aj keď je to ťažké. Ty musíš výjsť z tej komfortnej zóny na to, aby si niečo získal. Keď chceš robiť šialené výsledky, musíš robiť šialené veci. Áno. Tak to proste je. Je to tak. Jedna vec je si stanovať cieľ, ale ty keď si stanovuješ cieľ, ty ani nevieš, akú emóciu si stanovuješ. Pozeral som teraz jedno video od jedného známeho Čecha, ktorý akože sa nad tým tak dobre zamyslel, že ty nemôžeš časovať len proste materiálne veci, ty musíš časovať tie emócie. Takže povedzme, že ty si cestoval do Dubaja a mal si z toho pozitívnu emóciu a ty vieš, že toto chceš v živote budúcne žiť, tak ty musíš tú emóciu časovať, nie tú fyzickú vec. Neviem, aký máte na to vy pohľad, ale mi to tak zasvietilo v hlave, že to je pravda. Tak áno, je to pravda, pretože aj keď si kúpite napríklad auto, novú M3, tak tiež vás neteší podľa mňa to samotné auto, ale tá emócia z toho. A takisto to prichádza aj k tomu, že peniaze nejsú akože také šťastie, ale sú peniaze, získavaš šťastie z toho, akú emóciu získavaš z tých peňazí. Je to pravda, ale taktiež nemám rád, keď ľudia, čo nemajú peniaze, hovoria, že peniaze nejsú šťastie. Že peniaze nejsú šťastie a že je to najhoršia vec, ktorá vás môže postrehnúť iba kvôli tomu, že sa obraňujú, prečo sú vlastne chudobní. A tým akože neurážam nikoho, kto je chudobný, ale iba hovorím, že peniaze sú sú sloboda. Sú sloboda, finančná sloboda, vieš si kúpiť aj zdravie. V väčšine prípadov vieš zohnať lepšiu liečbu, ak máš peniaze. Keď si zmyslíš na druhý deň, keď napríklad tu by začala vojna, tak na druhý deň si zmyslíš a ideš do inej krajiny a nič ťa nezaujíma, pretože máš peniaze. Taktiež môžeš robiť čo chceš, kedy chceš, môžeš jesť kvalitnú stravu a aj to je jedna z vecí, ktorá veľmi ovplyvňuje tvoj mozog, strava, pretože keď jedávaš polotovar každý deň a nemôžeš si dovoliť finančne nič iné, tak to je ďalšia vec, čo ťa drží takého utlmeného, že proste nevieš rozmýšľať, brain fog. Čiže peniaze sú fakt skvelá vec, ale samozrejme, že nie každého spravia šťastným. Zvyšuje ti to ten komfort v tom živote. Keď pijete normálnu tap water, tak tá tap water neviete cez aké storočné trúbky preteká, kedy dostávate do seba rôzne zlé látky. Takisto, keď pijete tap water, tak v tom tap water je chloride, je tam fluoride a to vás otravuje. Veľa ľudí hovorí, čo som sa o tomto s nimi aj rozprával, že na Slovensku také nie je. Akože možno nie tak ako v Amerike a v iných štátoch, ale stále je tam niečo, čo ti škodí a je oveľa lepšie piť minerálky a hlavne aj zo skla a tak ďalej, alebo z nejakých prameňov. My si chodíme napríklad naberať vodu do takého prameňa, alebo keď nemám takú vodu, tak si kúpim nejakú kvalitnú minerálku s nejakým dobrým obsahom minerálov a tak ďalej, ale niektorí ľudia pijú akúkoľvek vodu z vodovodu a neuvedomujú si, že aká chémia a hlúposti sú v tej vode, pretože tá čistička, síce zachytíte nečistoty, ale je tam aj iná chémia. A je tam taktiež aj veľa estrogénu a tak ďalej. Takisto ja som tiež donedávna pil vodu z vodovodu, ale teraz som to obmedzil. Lebo sa mi to... Nadával. Ja som povedal, že nie je šanca, že aj v Bratislave to je, však tu máme máme lesy a tak ďalej, ale fakt, keď si to uvedomíš, tak sa ti to začne počase hnusiť, no, že piť z toho vodovodu. Ale takisto, keď chodíš do obchodov, do takej bily sa ti hnusí niekedy kúpiť také kačacie prsia alebo kuracie prsia, neviem, ty kupuješ mäso? My kupujeme všetko z farmy. Farmy, presne tak. Všetko z farmy, pretože fakt strava je prvorada, je to tvoje palivo, tvojho tela. A taktiež aj nekonzumujem hociaké produkty, na ktorých sú žabky a tak ďalej, čo nebudeme rozoberať na tomto streame, ale určite sa raz k tomu dostaneme aj do hĺbky,
každý má na to iný názor, ale ja som si o tom niečo študoval, asi aj vy. Hej, A máme takéto názory. áno. A cítim sa veľmi dobre, zarábam peniaze, prosperujem, takže asi na tom niečo bude. Áno, a takisto, čo som chcel dodať tej vode, tak to je, že proste, že vy sa musíte starať o svoje telo, lebo ja to už sám vidím, že keď sa niekedy nestarám dobre o moje telo, že sa nepostrečujem alebo zjem nejaké zlé jedlo, tak je to cíti na tvojom tele. A keď to budeš v kuse jesť, v kuse budeš dať ten McDonald's, v kuse budeš piť tú vodu z vodovodu, tak po rokoch to zistíš a budeš cítiť tie efekty. Taktiež ja som už druhý rok nebol v McDonalde ani vo žiadnom fast foode. Absolútne, že nič, ani jednu hranolku som nemal z McDonaldu. A absolútne to neľutujem a dokonca sa mi to zhnusilo. Keď idem okolo McDonaldu, tak normálne mi je smutno z tých ľudí, čo chodia každý jeden deň do McDonaldu a konzumujú toto jedlo a sami sa vlastne trovia. Áno. Je to tak, akože bohužiaľ, nemôžem o sebe povedať, že som nebol v McDonalde tak dlho, keďže keď cestujete a ste na túr a chodíte z jednej akcie na druhú, tak musíte sa prispôsobiť, lebo inak by ste nejedli 2 dní, čo tiež není pre vás zdravé, takže berete kvázi to menšie zlo. Ale jak Filip hovorí, treba sa vyvarovať tým veciam, čo vám robia zle. Fakt, to sú sračky, čo vám dávajú do toho jedla. A ďalšia vec je, že ono to už je relatívne takisto drahé ako zdravé jedlo. Keď pôjdete do reštaurácie, tak zaplatíte skoro takisto ako v McDonalde. Áno, doteraz to bolo vlastne také, že idem sa najesť za lacno, Áno. keď cheeseburger stal 50 centov dakedy, ale ľudia si neuvedomujú, že zdravé jedlo ich vidia oveľa lacnejšie a dá im to lepšie nutričné hodnoty a tak ďalej. Lepšie sa najedia, lepšie vyžíva svoje telo a neotrovia sa. Hej, keď budete jesť vlastne to nezdravé jedlo, tak budete musieť sa zase doplácať na tých liekoch a tak ďalej, že to sú ďalšie peniaze, kde stratíte. A to sú ďalšie peniaze, kde vlastne budete musieť dať. Že vlastne myslíte si, že ušetríte kvázi na jednom sektore, že vlastne kupujete si lacnejšie veci, ale potom zdravie vás dobehne, kedy tá liečba je samotná drahšia, ako keby ste si kúpili niečo lepšie, kvalitnejšie. Áno, a nie je to ani nutritívne. Tam ti nedá žiadnu výživu ten cheeseburger, alebo čo to je, však to nie je ani mäso, takže fakt, choď radšej do reštaurácie, alebo sám si nákup si veci, kúp si mäso kvalitné a urob si to sám. Ja viem, že to trošku dlhšie trvá, ale je to fakt zdravšie a uvidíš, že možno aj schudneš. No určite schudneš, keď budeš jesť McDonalda, budeš jesť zdravé veci, čo máš doma urobené. Takisto aj sladené nápoje, nechápem, jak to niekto môže piť popravde. Presne tak. Akože raz za čas si dám čapovanú kofolu, ale také tie okrem sladené, toho nič. umelé sladidá, že zero, to je akože kompletne zle podľa mňa. Coca-Colu som tiež nepil veľmi dlho. Coca-Colu si dám výhradne, keď ma bolí brucho a už fakt cítim, že nič iné nepomáha a nechcem trpeť, tak si dám plechovku Coca-Coly, ale inak vôbec takéto nápoje. Niekedy iba čapovanú kofolu a to tiež iba cez leto, ale také, že malinovky, sirupy, hociaké, tak to vôbec. Hej. A takisto aj cukríky, gumimáckov a také veci, tak to tiež ja už nejedávam. V poslednej dobe som si dal milku a to tiež som si minule kúpil milku a som mnou, že znusia, tak som mu nechal rodičom a ani som nejedol. Fakt to je iba cukor, to je jed a to by som si už nedával do tela, lebo keď vysadíte ten cukor na nejakú dobu, tak potom sa vám začnú aj tie cukríky hnusiť. Takisto aj to je s tým McDonaldom, takisto to je aj s tou pitnou vodou a tak. Takisto musíte si dávať pozor na tie nepriame veci, čo vás nejakým spôsobom akože ovplyvňujú, kedy napríklad počúvanie hudby vás môže nejakým spôsobom zle ovplyvniť, kedy každá hudba má nejaké vibračné naladenie a toto vibračné naladenie vás ovplyvňuje. My sme si sami s Filipom sme si akože odsledovali, že keď počúvame rap, tak sme kvázi takí agresívnejší, že Loko. Že vlastne má to nás také negatívne ako vplyv, ale keď napríklad počúvame jazz alebo hudbu takej kľudnejšie, tak je to akože značne lepšie. Áno, a aj sami to vidíte, keď idete na tie koncerty, alebo keď vidíte proste videá z tých koncertov, napríklad Travis Scott, tak tam tí ľudia v tom crowde reálne sa chcú navzájom byť, či tie mošpity, čo sú to, že proste sa dáte do nejakého kruhu a potom sa začnete trieskať, alebo počúvate nejakú hudbu, tak ja si myslím, že to je úplne katastrofálne. Napríklad ja počúvam hudbu, fakt na mňa by ste to nepovedali, ja počúvam klasickú hudbu, že fakt si počujem Vivaldiho, alebo si budem počúvať, koho tam ešte počúvam. Beethovena nie? Nie, Beethovena som nepočúval. A neviem, proste na Spotify mám taký playlist, kde čisto, že Vivaldi väčšinou a také ďalšie. Takisto ani vo fitku my nepočúvame, Filip tiež nepočúva. Ja nepočúvam už hudbu vo fitku, pretože
väčšina ľudí už nevedia cvičiť bez toho, aby si pustili hudbu, alebo bez toho, aby si dali pre-workout. A to sú všetko ďalšie veci, čo vás ovplyvňujú váš mindset a distraktujú vás, pretože tá hudba ťa oslabuje, keď ju stále počúvaš a potom si bez tej hudby slabší, tak o čom to je počúvať tú hudbu vo fitku? Radšej ju nebudem počúvať a budem so samým sebou. Pretože väčšina ľudí v dnešnej dobe nevie byť so samým sebou a to je najväčší problém dnešnej doby. Taktiež keď pozerám aj tie hociaké koncerty, čo sú a tak ďalej, tak ľudia sú všetci takto, ani sa nepozerajú na toho interpreta, ktorý je pre nich tak vzácny ho vidieť v realite, ale pozerajú takto do telefónu a to je tiež podľa mňa úplná katastrofa. Proste ľudia nežijú v prítomnom momente a nežijú so samým sebou. No však to. Ja to vidím teraz z prvej ruky, že vlastne keď sa cestujeme ten svet a na tie akcie, že ľudia si fakt neužívajú ten prítomný moment a žijú len tým online svetom, kedy si myslia, že keď budem mať viac lajkov, že ma to uspokojí a že dostávajú ten fejkový dopamín. Kedy si myslíte dávať fakt pozor na to, čo vám ten dopamín stimuluje, že vlastne keď swipujete ten mobil, dostávate ten dopamín hit a tým pádom si aj tú vašu dopamín battery vyčerpávate. Takisto aj keď pozeráte filmy pre dospelých a takéto rôzne veci, tiež vám to vyčerpáva. No, to je katastrofa, pozerať porno. Je to tak. Je to smutné. A taktiež tieto veci vás svojím spôsobom berú ďalej od vašeho fokusu, lebo keďže neviete byť sami so sebou, tak neviete ani rozmýšľať a to vás oslabuje. Musíte si stanoviť čas sami so sebou. Čas na rozmýšľanie. Lebo keď fungujete na autopilota, to je ďalšia veľmi podstatná vec, lebo keď fungujete na toho autopilota, vy ani nerozmýšľate. Vy fungujete na základe nejakých systémov, ktoré ste si dali, že povedzme, že ráno vstanem, najem sa a tieto veci. Kto povedal, že raňajky sú pre vás dobré? Podľa mňa, ja to sám na sebe badám. Na toto sú dve strany názorov, dve rozličné strany. Niektorí ľudia hovoria, že raňajky sú základňa, že je to najdôležitejšia súčasť dňa. A za mňa raňajky nie sú také podstatné a teraz aj keď niekedy nemám proste čas, nikde sa ponáhľam a nedám si ráno raňajky, tak to sám na sebe pociťujem, že sa cítim oveľa lepšie, ako keby som si dal tie raňajky a dokonca ani mi nechutia raňajky. Ja do seba nedokážem natlačiť nejakú normálnu porciu raňajok, pretože mi to nechutí. Ale tak na toto sa vieme podebatovať taktiež aj o tom, že večera je zlá po nejakom čase, pretože vaše telo počas spánku by nemalo tráviť, ale malo by sa regenerovať. Čiže zase takto hlboko som sa do toho biohackingu ešte nedostal, ale plánujem túto zimu fakt na tom zapracovať, čiže dáme vám sem takú journey našu, spravíme o tom vlastne podcast, že ako postupujeme v tomto a tak ďalej, pretože ani my sme určite není dokonali v tej strave, ale akože vieme, čo je dobre, vieme, čo je zlé, určite sme na tom lepšie ako nejakí ľudia, čo nevedia vôbec nič, že napríklad tie žabky sú škodlivé a tak ďalej. Alebo McDonald's jedia. Alebo pijú kávu Starbucksu, čo vlastne ani není káva, ale je to americká sračka. Alebo aj samo o sebe proste kávu, keď piješ každý deň, tak to tiež není zdravé, lebo ty si vlastne berieš energiu od budúceho teba. A ďalšia vec, není dobré ráno piť kávu, lebo káva ťa dehydratuje. Preto treba sa prvé napiť, až potom dať tú kávu. To proste sú také veci, na ktoré my sa nezamýšľaš, ale robíš to na autopilota, ale sám si uškoďuješ. Akože ja pijem kávu denne, ale nepociťujem, že by som bol nejak závislý na káve, alebo tak, že by som ju potreboval vyslovene. Čiže je to iba taký zvyk a podľa mňa káva je fajn. Hej, ale ty ju piješ nie kvôli tomu, že aby si postreboval energiu, iba z chuti. Z chuti. Napríklad ja som nikdy nemal v živote kávu, iba raz v živote som mal espresso, ale čo som si všimol je to, že niektorí ľudia fakt pijú iba tú kávu, aby mali energiu. A keď si nedajú v ten deň kávu, tak sú úplne vybití energií. A dajú si, že 6, pretože už to ide do takej závislosti, že už nemajú energiu vôbec, lebo ich telo už si ju nevie produkovať. Áno, a moje spolužiačky napríklad bývalé zo školy, tak oni pili, že kávu, potom si dali 3 energetiaky a nejedli nič. Iba čisto fakt boli na tých energetiakoch a na káve a to o niekoľko rokov fakt pocítiš. Takže fakt tú kávu a tie energetiaky musíte obmedziť, lebo vy si vlastne berete energiu vášho budúceho ja. Tak som to chcel povedať. Ale tak ja kávu napríklad pijem len skrz toho, že berem to ako networkovaciu záležitosť. Keďže ja nič iné nepijem, nerobím, tak aspoň tú kávu si dám, že poviem, že poďme na kávu s niekým. A to mi akože dáva zámienku, že nekam ísť a takýmto spôsobom to využiť. Ináč by som ju ani nepil, lebo mne káva nejakým spôsobom ani nedodáva energiu, ani nič. Ale čo sa týka zdravia, čo napríklad nespíte s telefónom pri vedľa hlave, seba, no. Dajte si ho do druhej izby, to ja som tiež aplikovať, lebo som mal telefón v tej istej izbe. Áno, to je to ožarovanie. A je to aj vedecky proste prúvnuté. Zase tu prídu, že 5G si neškodí.
keď je tá sieť silnejšia ako tie minulé, tak jasné, že určitým zmyslom škodí viacej ako tie minulé. A keď neškodí, tak kľudne choďte k tomu snímaču, čo sú hore tie, jak sa to volá? Tie antény a buďte tam hlavou 10 sekúnd a uvidíte, že vám uškvarí mozgové bunky. A takisto není dobré mať mobil vo vačku, lebo napríklad ja keď som mal 2 telefóny, tak ja som to strašne cítil na mojom medzinoží, že fakt, že už si ich musím dať preč, lebo budem impotentný. Ja som nosieval 2 telefóny tiež, pracovné, a mal som ich v jednom vrecku a normálne na tej strane ma bolela Testicle. Tak ste sa pýtali na ankete, že či budem si vlastne tu pozývať Grindset študentov do tohto nášho podcastového štúdia a hovoriť, pýtať sa na ich príbehy, vlastne ako spoznali Grindset a jak vlastne sa vybudovali. Každý jeden študent vám povie, že ten network je základ na to, aby ste boli úspešní. To aj my sme zažili s Filipom, že aj keď chodíme do Dubaju, tak sa stretávame s čo najviac s ľuďmi, s milionármi, lebo oni vám dajú toľko perspektív, že to je tak vzácne, že to nikde inde na svete nedostanete. Ten network je fakt základ, lebo to je network, je tvoj network. A treba sa obklúpať tými správnymi ľuďmi, lebo jak sa hovorí, priemer 5 ľudí, s kým sa stretáte. Takže keď sa pozrite na svoje okolia, s kým sa najviac stretávate, tak to ste vy, to je ten výsledok. Hej, takisto ak vaša frajerka sa kamaráti s 4 single kamarátkami, tak tiež by som si dával pozor na svoju frajerku, lebo keď tie 4 kamarátky pôjdu do klubu, tak určite pôjde aj ona a oni tam určite nebudú samé a oni budú chcieť sikovať tú attention a takisto bude potom vaša frajerka. Nie, že by som chcel byť insecure, ale to je taký jeden príklad, čo mi napadol. Je to tak, je to absolútne tak a keď vidím ľudí, čo hovoria, že mám 5 kamarátov, čo sú feťaci, ale ja som taký není a ja som nikdy nevyskúšal drogy. A tak aký je tvoj dôvod, že sa s nimi vlastne kamarádiš, keď si vieš nájsť nových a normálnych kamarátov. Takže ja si veľmi dávam pozor na to, koho si púšťam do svojho kruhu a nerad spoznávam nových ľudí, nerad spoznávam hocikoho, kto mi nič neprinesie do života. Hej. Takže aj čo mi píšu ľudia, že či nedáme spolu kávu, čím nepovysvetľujem veci, tak prosím vás, aký by som mal reálny dôvod ísť si s niekým randomným sadnúť na kávu, povysvetľovať mu veci, dať mu kúsok z mojej energie a na oplatku nedostať absolútne nič. A stratiť čas. Takže možno to znelo zle, ale keď už si v určitej pozícii, kedy si dávaš už pozor aj na to, akých máš ľudí okolo seba, tak určite nechceš dávať svoju energiu takto ostatným ľuďom a nedostať na oplatku za to nič. A taktiež musíš sa stretávať aj s dobrými ľuďmi, musíš selektovať tých ľudí, s ktorými sa stretávaš. Takže ja som tiež sa prestal kamaradiť s veľa bývalými kamarátmi, ktorí už teraz nie sú kamaráti, neprehovoril som s nimi niekoľko rokov, pretože buď začali byť lúzri, fajčiť, chodiť na parties a jednoducho mne to robí samotnému zle meno, keby mám kamaráta, ktorý chodí na parties a ja tvrdím takéto názory, že neznášam parties a tak ďalej, tak by mi to robilo zlú vizitku. Takže ja si dávam veľký pozor na to, s kým sa kamarádim. Samozrejme, že niekedy to nevieš ovplyvniť, ale tak nemôžem sa starať do každého života, ale je to iba môj názor. Každého nevieš zmeniť, iba keď to chcú, tak sa zmenia. Teraz vám nehovorím, že nespoznávate sa s novými ľuďmi, jasné, že sa musíte spoznávať s novými ľuďmi, to je fakt key, ale dávajte si pozor, s kým sa stretávate, že urobte si aj niekedy aj research na tých ľudí, čo sa stretnete, že či to fakt sú tí správni ľuďmi, ktorí sa máš stretnúť a takisto, keď cítiš, že tvoji kamaráti ťa ťahajú dole, tak skús to s nimi predebatovať a ak ťa proste budú ďalej ťahať dole, alebo ti povedia, že však to je hlúposť, mákať poď radšej s nami na party, tak vtedy viete, že musíte si nájsť nejakú novú friend grupu, lebo s takouto friend grupou sa asi nikam nedostanete, takže treba si vybrať fakt kvalitných ľudí a takisto aj my s Filipom sme vyhodili strašne veľa kamarátov z nášho kruhu. Keď sme 2 alfa samci, dá sa povedať, keď sme 2 top Gs, tak proste, keď ty spravíš 100 kg na bench pressi, tak aj on sa bude snažiť spraviť tých 100 kg. Keď on je v dobrej postave, tak aj ja sa budem snažiť dostať do dobrej postavy. Presne aj teraz som to videl, že cháni všetci tu majú oné sixpacky a ja tu mám taký dead body, akože kondičku mám dobrú aj silu, len nevyzerám tak ako atlet, tak som sa dal fakt do grind modu a chodím každý deň do fitka, vôbec to neflakám, dobre sa stravujem, každý deň mám steak a to je všetko. A postujem a tak ďalej. Mužská rivalita. Presne tak. Každý deň som ho podpichoval a nakoniec vidím, že to malo chodím viac do fitka, než nejaký význam. Teraz chodí viac do fitka ako ja. No, však toto.
Teraz už to aj mňa ovplyvnilo, lebo ja som to tak trošku vynechal skrz toho cestovania, ale tak už idem tiež do toho grind modu. Vidím, že Štefy začal viac makať, už ma to sere, už musím aj ja začať. A to je správna friend grupa. Presne tak. Nie, že jeden kamoš rozmýšľa nad tým, kde sa pôjde opiť, druhý rozmýšľa, kde zohna trávu. To je zlá friend To je grupa. zlá, presne To tak. je zlá, no. Ale samozrejme zase nám píšte, ak chcete niečo nové od nás vidieť, ak chcete niečo zmeniť. Opomenuli sme troška aj audio a tak ďalej, troška osvetlenie, pretože sme sami videli, že tam boli nejaké nedostatky v minulom podcaste, ale tak dúfame, že tento podcast bude o niečo lepší. Sami sa učíme. Áno. Vstúpili sme do toho a vylepšujeme to. Preto toto berte ako aj výzvu pre vás, kedy sme my išli do veci, o ktorej sme moc nevedeli a učíme sa počas toho procesu, ale húpli sme do toho a vy húpnete tiež do toho, čo chcete dosiahnuť. Určite si ten cieľ, rozpracujte si to na menšie ciele a dosiahnete to. Áno, a my už sme aj niečo dosiahli, dá sa povedať, a skočili sme do novej veci, vystúpili sme z našej komfortnej zóny a išli sme do niečoho, kde môžeme zlyhať. Nebojíme sa toho, pretože na vlastných chybách sa učíš, ale niektorí ľudia, čo v živote nezačali, nič nerobili, tak sa boja zlyhať poprvýkrát a proste ty musíš zlyhať za účelom toho, aby si sa niekde dostal, takže sa priprav na to, že budeš zlyhávať, budeš plakať, bude ťa to mrzieť, ale nepríde to len tak jednoducho. Tak. Hej, aj ľudia sa ti budú vysmievať a ty proste musíš ignorovať. Ty sa musíš iba zafokusovať na ten tvoj cieľ, kde sa chceš dostať. Tebe môže byť úplne jedno, čo si Ferko myslí o tebe, lebo fakt, ty iba makáš, zlepšuješ sa na tvojich chybách a tak ďalej a vlastne sa dostaneš na ten final point. Myslíte si, že mňa zaujíma, čo si o mne myslia ľudia, čo som s nimi chodil na školu, bývalú, spolužiaci, kto z nich jazdí v M3, kto z nich si ju kúpil sám v 18, kto z nich má takéto hodinky na ruke za 17 000, takže akože je to tak, musíte to brať tak, že proste vy sa chcete dostať na určitý point a tí ľudia, ktorí sa vám smejú, vám nič neprinášajú do života, takže prečo by vás mali zaujímať takéto NPCčka? Hej. Treba si čím skôr uvedomiť, že kto vás ťahá dole, kto vás nejakým spôsobom súdi a takýmto štýlom robí si z vás srandu a treba tých ľudí ostrihnúť. Takisto treba ostrihnúť ľudí, veci, ktoré na vás nemajú pozitívny vplyv. Odstrihnúť a ísť ďalej. Hej, takisto aj v škole, vlastne keď ste tak určite väčšina z vás ste ešte v škole, tak sa bojíte, že sa vám budú vysmiať tí spolužiaci alebo tí učiteľia si budú z vás robiť srandu, tak z nás si tiež robili srandu tí učitelia aj spolužiaci, že že z vás nič nebude, ty si šašo si iba vymyslel, že a teraz kto si môže chodiť do Dubaju, kedy chce, alebo hocikam, kedy chce. A to proste má víkend každý deň, lebo my sme proste makali vtedy, bolo nám jedno, že sa nám ľudia vysmievali a teraz si užívame náš život. A je to o tom zaprieť sa a ísť si za tým svojím a nastaviť si tak ten mindset, pretože mne tiež každý hovoril, že nerob to, nič nedokážeš, radšej by si sa mal učiť, hovorili mi to učitelia, čo pracujú za minimálny vlastne plat. Áno. A teraz mám ich ročnú výplatu na ruke vlastne, takže prečo by sa mal počúvať takýchto ľudí samozrejme, musíte si to vy nastaviť vo vlastnej hlave a ísť podľa toho, čo vám hovorí srdce a váš mozog. Počúvajte samých seba, lebo nepočúvajte druhých, lebo to je ďalší veľký problém dnešnej spoločnosti, kedy si myslia, že druhých úsudok je lepší úsudok ako ich, ale začnite používať rozum, začnite používať ten inner voice a eventually prídete tam, kde chcete do toho cieľa. Tu by som to ukončil, takže napíšte nám do komentáru, čo by sme mali zlepšiť, na čo sa fokusnúť, v prípade čo rozobrať v ďalšom dieli. My tie komentáre všetky samozrejme čítame, videli sme, že chcete rozobrať ďalšie témy, ale to si necháme na ďalší podcast. Aj tých Grindset študentov asi dáme na ďalší podcast. Áno, taktiež pôjdu aj Grindset študenti, budeme si ich sem asi po jednom brávať, aby aj tí hejteri, čo hovoria, že vlastne v Grindsete nikto nezarába, tak si sem prinesieme reálnych Grindset študentov a budete vidieť, že ako sa vypracovali aj ich vlastne story a možno niektorých z vás to bude aj motivovať tomu, aby ste začali, nemusíte začať v Grindsete, ale proste začať robiť hocičo a motivujú vás tieto príbehy týchto chlapcov. A takisto určite bude nejakých pár špekulantov, čo budú hovoriť, že ale vy si to zeditovali a vy ste mu povedali, že čo má robiť, tak určite v budúcnosti spravíme aj live stream, kde budú tí študenti chodiť a budeme to robiť randomne, na to, aby ste fakt verili, že je to realita. Je to realita, ale je to smutné, že proste vy neviete uveriť, že niekto si vie zarobiť pomocou toho, že flipuje shitcoiny. Akože je to smutné, že vieme si zarobiť fakt tradovaním memečiek ako Doge a tak ďalej, ale funguje to tak, že prečo to nevyužiť? Ľudia, čo pracujú v normálnych prácach alebo nezarábajú vôbec, tak jasné, že si nevedia predstaviť, že niekto vie zarábať také peniaze z toho, že spravíš kliky v telefóne alebo v počítači. Ja nehovorím, že to je jednoduché, ale je to určite jednoduchšie ako pracovať niekde na stavbe,
pretože tam sa viacej nadrete, takže tak. Hej. Dobre, to je všetko.